Czemu narodu? Halo! Słuchajcie, widzą! To jest tego Michał, to jak właśnie! Miernie konieczno, zabawię o východnej časti nášho pobrežia. Pokiaľ bude vláda sama naďalej slovenskému národu a druhom pilieri slobodného systému, je to fakt nasadím. To je nemožné, je ja opäť a včera, to je nemožné, ako môžeme toto vôbec dopustiť, to je strašné. Ja si myslím, že pán poslanec Hrušovský nemá právo sedieť tam, kde sedí. A videli ste tých hokejistov, to je vrchol, to je auto, žiadnu logiku. Prečo prihľadá to zadu a dáva si vlastnej góly? To aj nemôže. Vára! Je to tak ako Chorváti. Tu musí prečo majú takú diálnic? Lebo nekradnú štátu, ale my musíme kradnúť štátu. Ale ja si sa už keď ho takto bude. Rizikový stupeň 6, ktorý neprospíva nášmu srdiečku. Dôchodcovia Ale uteká! Videli ste ho na jeho poči? Je to poslednom čase gól je dôležitejší ako tenis. Pani Bože, kedy to tu bolo? Naposledy, aby bol gól dôležitejší ako tenis. Ten Tiger Woods. Nemôžeme to dopustiť, aby Slováci, úplní hlúpi Slováci platili za niečo, za čo nemajú platiť. Toto má hradiť štát. Pohajú. Áno, teda nezvodíte. Futbal, hokej a tenis sú najdôležitejšie športy. Nemôže tam predstavať golfistov alebo nejakých pingpongistov z Japonska. Pane Bože, ako toto môžete vôbec dopustiť? Táto slovenská vláda stojí za pes. TKS nerobili sa marky zajstretka, všetci pchajú do jednej veľkej ryti, tie svoje veľké, tlsté, hnusné prdele. Tento máte tú kameru do ryti. Haló, proč sa pozerať, kde tu? To, s tým klesom ropy, to je to isté ako s tými peniazmi, ako s tými potravinami. Nie, proste, ropa stupne potraviny. Ropa klesne, stupne potraviny. To je za imbecilizmus, Kristánovi. Vláda nemá žiadne rešek. Nakúpia ani 10 miliónov eur balíčkov, 500 korún, predajú po 499 a tak vidú 500 miliónov, ktoré mohli byť nová diaľnica. Pane Bože, Pane Bože. Vždy si to! Tvoj výkon bol veľmi dobrý, ale... Nedosiahol si tú výšku, Tvoj výkon bol veľmi dobrý. Ty, poďo sa mi to rozmazalo. Ty. Súhlasím s Adamom, áno Adam. Aha, to odrúšim, áno Adam. Aha, píšu sa. To nie je. Tvoj výkon bol veľmi dobrý. Čakaj, tam musíš bleto Laco na tyč. Laco! Súhlasím so všetkým, čo povedal Paľo. Ja som nič nepovedal, Laci. Tak súhlasím s tým, čo povedal Adela. Pomyšte, ideme sa poveste a chcete zapu. A príštím, idete u môj syn, prší, a chcete posena. Panie Królownictwa, romskich połączenia. Nie, ale myslím, že boli o hokejistoch. Áno, je to úplne naprd, ako môže Hanzu žrať Pittsburgh, Pane Bože, veď to je rodená obrana Senator. Má byť v prvom útoku a nech v väčšom obrannom systéme. Pane Bože, dobre, že ho do bránky nedajú vrchol. Došlo sa teraz na slovenskou vládou, ktorá míňa peniaze na to, ktorí spravodliví Slováci platili zbytočné peniaze mohli ísť dávno nie nejakú hlúpu elektru, ktorý vlastne pán Tučný Mečiar. Pre Kristové nohy. Diaľnice, mohli postavené 3. Nie 1 za 10 rokov, ale 3. Súhlasím. 2, 3. Ale si romskí spolučania, ale vy skorvení negli a vrajte do peniaze. Žilete tu, to sú vyské páročky, kurčiatka z Bratislavy, a čo Bratislavčania, solené páročky, korfy! Prečo myslíte, prečo jeme maškalské párky? Lebo tie stíske už nemajú úroveň. Prečo sa jeme maškalské párky? Lebo stíska nemá úroveň. Sam neger, sam cigan, sam neger. A prečo sa čo myslíte, že rozpíske párky? Stajíte, že nie, že rozpíske párky. Piči. Nehrešte.
Áno. Myšlikom, aby to konstrímer Angličánom. Počúvajte vás, tejto zmažovaná! Viete, tí negerskí občania nám oberajú štátne peniaze. Prídu na úrad práce, prídu, viete, Tibore, nemajú prácu a teraz deti, hej, prídu, budete až takto trošku, hej, na to nám dáš, hej. Nevieli. Dajte tu, Môže. Zoberám nás o peniaze, vidíte takto. Alebo ide, alebo hej, zoberám peniaze. Moja peňaženka! Čo si, mladíku, prosím vás, tá peňaženka stala viac ako 140 korún! Plaťte mi ju! Prosím vás, pán Bochodco, čo si myslíte o okrádaní cigánmi? Je to veľmi zlá situácia, kdež tá polícia nemá žiadnu úroveň, žiadnu vôbec žiadnu. Ty, mladíku, ticho buď, ja rozprávam. Slovenskej pospolitosti a rady slovenských policajtov. Čo chcete? Musím obrániť slovenskú políciu, Kúpime Bieliska. ktorá... Dobrý deň. Televíziu Michal Judášek, vidíte napravo aj naľavo rozhodných fanúšikov Slovana Bratislava a Košice, ktorí mi nedovolia prehovoriť, ale že si za to celkom a za to, že títo fanúšici nemajú úroveň. Čo? Je to ako ľudí. To nie je slovenský šport, nie je nič. Slovenský šport je vulgarizmus a tu vidíte medzi týmito fanúšikmi pán kameraman. A tu vidíte medzi týmito fanúšikmi na Slovana Bratislava a AC Košic, ktorí sú... Vyhrali sme! Za mnou vidíte rozbíjanú atmosféru. Áno, chceli sme spovedať nejakého skalného košického fanúšika. Čo si myslíte? Čo si myslíte o situácii? Nemáme čas na takéto pistolosti. Tak budeme tak uzdať. Asi sú to aj piči. Nám to nevadí, poďme Košice. Teraz si dáme hodinku kultúry. Aj. Nie, ty alfabety. To bolo ste na maliny. Byli ma tam traja s kým. Hej. Dáme si jednu ukážku na koncu. Laco majster slova. Čo by som na počte reperov? Svojich milión. Nie som prvý a možno ani posledný. To je moje BMB a nech ti nejebe. Dáme si ukážku Z-metalového koncertu. Lacnejšie. Áno, vidíme rozbrojených fanúšikov metalovej skupiny Brutal Assault Death Gore Black. Dáme si